Skutočnú príhodu. Tak ideme, nie? Skutočnú zajtra. Príhodu vám poviem. V Petržalke, ako sa odbočuje pri tom novom, pred novej stanici v Petržalke doprava, tam je taký malý priestor. Smer Matadorka. Áno, Smer Matadorka. A tam pred niekoľkými rokmi ľudia zvyknú budovať snehuliakov a tam zdobia hrniec na hlavu. A tuto ja neviem, ktorí nadšenci vybudovali obrovský pohlavný orgán mužský v tomto prípade, ale teda v nadživotnej veľkosti tam musel mať Adam aj 2,5 metra, bola tuhá zima. A ja som tadiaľ chodil... A to ešte keď bolo teplo. Ja som tadiaľ chodieval častejšie a pozoroval som, ako sa postupne zmenšuje. A to úplne zmizol až nejak začiatkom mája. Taký bol mohutný. No. Takže ľudia budujú tieto veci bez nejakých ideologických pohnútok. Od radosti. Tak, len ako z radosti, áno.